Mestský volejbalový klub Detva a firma NK Trade zorganizovali v piatok volejbalový turnaj Lucia. V športovej hale sa volejbalisti stretli už 52. krát pri príležitosti memoriálu Štefana Murína. Turnaj sa hral v dvoch kategóriách, muži a ženy od 21 rokov. Na novej palubovke hralo 14 družstiev. V ženskej kategórii si tretie miesto vybojovali Tigrice, striebornú medailu získali hráčky z Lučenca a z víťazstva sa tešili ultrafixky. V kategórii mužov si bronzové medaily domov odniesli profíci, druhé miesto získali úrady Detva a zlaté medaily poputovali bojovníkom. Po úspešnom turnaji pokračovala zábava v Dome kultúry Andreja Sládkoviča v Detve.